Akokoľvek som čakala, že začnú tento vlog, ale určite nie tým, že máme zemetrasenie. Už to ustálo a môj zlehýzala celá zem. Ja som sedela na gauči a zrazu všetci spozornení na telefónu nám tykli notifikácie, že pozor, zemetrasenie, poďte po dvere, držte sa. Akože angulomiaky všade na tele. A už to ustálo, ale stále stojí medzi dverami, lebo akože tak sa bojím. Jeden deň ste za princeznou a druhý za verzu zemiakov. To je moje autičko na dnes. Zajtra cestujem na Havaj, takže to potrebujeme iba na dnešný deň presunúť sa do hotela, na nákupy, na kávu a naspäť na letisko. Takže vyriešila som to takto za $155 plus 200 eurový depozit, ale je to stále lacnejšie ako Uber. Uber do hotela ma stál $200 a z hotela ďalších 200, takže je to ekonomickejšia varianta. Ešte si ho prebehnem, či nemáš krabance, to odporúčam robiť aj vám, aby vám potom nenaučtovali, že ste auto poškodili. Je v takomto stave. Dúfam, že ho v takom istom aj vrátim. Ideme na výlet. Mám na nejakú dobrú maču a musím si skúpiť do Targetu lesky L'Oreal, pretože mám ich recenzovať, takže ich pôjdeme vyskúšať a zrecenzujeme ich v Amerike, na miesto Slovenska. What a life, že môžem túto robotu robiť od hocikadiaľ. Dávam si kredity za svoju silu. Toto som všetko naložila sama. Tak sa teším, keď budeme točiť tú reklamu. Aspoň uvidíte rozdiel medzi realitou a Instagramom. Teraz vyzerám ako chlapček. Ideme kúpiť produkt. Úžasné, máme tu všetko, čo potrebujem. Beriem si ešte gumíkov na trávenie a potrebujem dámskú hygienu. Bohužiaľ, timing si nevyberám, ale čo mám prosím pekne robiť s takýmto balením? Pozrite, čo to Američania vyrábajú. Nachádzam sa v Beverly Hills. Zaparkovala som na Rodeo Drive. Beverly Hills, nikdy som tu predtým nebola, ani ma to nelákalo. Ale keďže mám deň do odletu, tak som bola zvedavá, prišla som sa pozrieť. Teraz ideme do najluxusnejších potravín, lebo som hladná. A viem, že tam chodia papať všetky celebrity, lebo je tu vlastne navarené, pripravené luxusné jedlo. Je to že vraj aj dosť drahé, ale veď tam idem prvýkrát, takže určite to treba vyskúšať. Volá sa to teda Erewhon. Dúfam, že to správne vyslovujem. Najlepšie z najlepšieho. Pre pána Jana, asi potrebujem dovolenku iba veľej. Budem papať všetky tieto gluten-free koláčiky. Povedala som si, že z týchto potravín si donesem suvenír a páčila sa mi táto shopping taška. Ale potom som videla, že to nie je merch za 10 eur. Ale že tá taška stojí $138. Toto mi dajú Alo Yoga zadarmo. Neberieme. Toto mám hneď vedľa hotela. Dnes riešim samé problémy. Nefungovala im systém moja kreditná karta, takže som pol hodinu čakala, dokým sa to celé zreštartovalo. Už mám konečne izbu, som na ňu zvedavá, ale hotel vôbec nevyzerá tak pekne, ako stál. Izba stála $300 na noc plus $150 depozit plus 65 eur parkovanie za auto. Takže je to pálka, uvidíme, či to bude stať za to. Nemám tam ani stravu, ale verím, že aspoň peknú izbu za tie peniaze. Zatiaľ sa mi to vôbec neľúbi. Neviem vôbec, čo si mám myslieť. Akože mám pocit, že tu navlačili veci zo skladu a vyzerá to ako pivničná izba alebo izba na lodi. Je to celé stiesnené, zatuchnuté, staromodné. No, toto nebude dobre. Vyhodené peniaze. Je 6 hodín ráno. Cítim, že mi je všetko. Bolí ma hrdlo, hlava, chrbát. Ale som so smevom na tvári, pretože sa sem na Havaj. A trošku som si prispela, takže sa ponáhľam, lebo musím odovzdať auto, prepraviť sa šatlom na letisko a už potom ma čaká do 6-hodinový let. Aloha!
prišla som na izbičku. Toto je moja izba na najbližšie 3 dny. A potom by som sa mohla presunúť niekam inam. Oh, cute. Čistolinké. Toto je kniha, ktorú som si kúpila v LA a je fantastická. Kúpila som si ju na odporúčanie mojej kamarátky Mirky, ktorá mala robiť ma veľmi rada. A počula som aj v podcaste od Oprah, že táto kniha je jedna z najlepších motivačných, aká existuje, takže ešte nie je preložená do slovenčiny, preto sa trápime v angličtine. Mám pre vás úžasný tip na doplnok na telefón. Je ním takýto malý statív, nie je to z Mobile Foxu. Už som im to odporúčala, že by to mali začať vyrábať, ale je to mikrostatív, ktorý na týchto cestách využívam non-stop. Vyzerá to ako card holder, ale je to takýto držiačik na magnet a či už ho mám vyvýšený, alebo iba telefón naklonený a môžem sledovať alebo točiť úplne čokoľvek, kdekoľvek, takže úžasná vec. Kúpila som to na Amazone. Outfitček! Ideme si prenajať auto, tak ja už som sa obliekla. Tieto kabelky mi plietli dievčatá z Prahy, je to značka Adolfinata. Dokonca premýšľam, že si radšej vezmem žltú s mojou Donatelkou. Top mám pletený z manga a toto mi plietla známa, takže mám československú výrobu na sebe. Havaj! Drahý YouTube, vítajte na Havaji. Vítajte pri mojom druhom vlogu na tomto kanáli. Ďakujem vám za doterajšiu podporu. Verím, že v tomto duchu budeme pokračovať aj ďalej. A toto za mnou. Je to najkrajšie, čo som tu na Havaji videla. Keď mám neporiadok, znamená to, že mám neporiadok aj v hlave. A vždy sa cítim o 2 stupne lepšie, keď si poupratujem. Takže áno, upratujeme si aj v hotelovej izbe. Ja som veľmi ľahko čitateľná. Ak mám neporiadok okolo seba, tak mám neporiadok v hlave. Keď mám prostredie okolo seba uhladené, upratané, tak som na tom lepšie. A dokonca poznám ešte väčších fríkov, ako som ja. Moji starí rodičia, keď chodia niekam na sviatky, ja neviem, na Veľkú noc alebo na Vianoce, tak oni si donesú ešte aj výzdobu a vyzdobia si izbu v hoteli. Takže to už je aj na mňa trošku veľa, ale je si strašne smiešne, lebo mi potom babka hovorí, že klopali nám z personálu, že či si môžu odfotiť našu izbu. Asi som to po niekom zdedila a ide iba o to, aby som sa dobre cítila. To sú všetky moje zápisky, kde som si plánovala cestu, otázky, ktoré sa chcem opýtať a veci, ktoré mám vyriešiť. Takže takto je to s mojou organizovanosťou. Veľmi rada si veci píšem. Toto tu dám do kúpeľne. Ja som si až teraz v dospelosti začala písať denník a nachádzam všetky jeho benefity. My si to ani neuvedomujeme, ale tak veľa vecí zabúdame, že keď sa vrátim k zápiskom z minulého roka, tak sa otvára vo mne, že wow, to som bola ja, tak to som rozmýšľala. Niekedy na to úplne zabudnem a mám to neskutočné čaro. A rovnako aj keď mám tému, v ktorej som chaotická, či už som mala nejakú krízu s ľuďmi alebo v práci, tak som si zobrala papier a pero, sadla, otvorila zošit a napísala tam všetky body. To sa stalo, tamto sa stalo. Ja viem, že vždy píšem iba svoju perspektívu, ale chcem byť veľmi ukotvená v svojom názore a ja si to proste musím zvedomiť. A vedomím si to iba tak, že si to proste spíšem, vidím to čierne na bielom a poviem si, je dobré, tu som urobila chybu, alebo tu mám pravdu. Odporúčam vám to, veľmi to pomáha. Beauty súka, pretože práve som si tiktokovala, ako si dať správne štipček do vlasov. Ja viem, že to akokoľvek znie, tak proste pre mňa to nebolo jednoduché. Pretože ja som sa tu snažila robiť tak, že som si to tu na vzadu nejak uuzlila a snažila sa to hore schovať a dať štipček. Čo samozrejme neprinášalo dobrý výsledok, čo je pre Boha toto. A viem, že to tam nemá byť. Takže som hľadala správny spôsob, ako si uštipovať vlasy. A idem vám ho zdieľať, lebo je to skvelý tip, viem, že to oceníte.
Tak, dole si spravíte copík, okolo ktorého prevlečiete prsty a potiahnete tú ruličku dohora, aby ste tieto malé vlásky schovali. A tento pevne uchytený copíček viete dokonalo našticovať. Poďme, skvelá rada. Dúfam, že vám to pomohlo. Ideme sa pobaviť. Mám tu nabíjačku do auta, kartičku od hotela, medzinárodný vodičský preukaz, pas. Ten musím nosiť stále so sebou, keď bola kontrola. Samospúšť. Toto je jediná vec, ktorá mi pomáha, aby som vedela tvoriť sama content. Môj obľúbený foťáčik, na ktorý fotím a pýtate sa, na čo fotím. Niekde si musím dohľadať okuliare, ktoré si dám do obalu. A aby som si mohla aj niečo kúpiť, tak balím peňaženku. Stále sa vraciam, pretože ja mám non-stop pocit, že niečo spravím zle. Že som prišla skontrolovať, ktoré som zatvorila. Peňaženka, mobil, kľúče mám. Nostalgická vsúka, ale nie smutná. Veď možno si niektorí pamätáte, že ja už som tu v minulosti bola a nebola som tu sama, ale spomínam na to obdobie s rešpektom, s láskou a s vďakou, lebo aj vďaka mojim predošlým partnerom som sa stala človekom, akým dnes som. Dnes sa nachádzam v inej etape s iným partnerom, ale som najšťastnejšia, ako som kedy bola. A tým chcem povedať, že rozchody nie sú koniec sveta. Ak cítite, že niečo vo vašom živote vám nedáva zmysel, či vo vzťahu, v práci alebo v iných oblastiach, treba veci pustiť, aby ste našli svoje skutočné šťastie, naplnenie a boli na tom správnom mieste so správnymi ľuďmi.